roku 93, keď sme zakladali toto gymnázium. Viete to vlastne? Áno, tak. Keď sme zakladali, alebo som zakladala toto gymnázium, tak som sa rozhodla, že na gymnáziu nebudeme učiť iba jazyky neslovanské, cudzie, ktoré sa síce tiež učíte, ale že sa budeme učiť aj cudzie slovanské jazyky, tak aby sme sa rozumeli s tými našimi najbližšími, jednak susedmi alebo slovanskými národmi, to znamená tými, ktorí sú nám aj mentálne, aj kultúrne najbližšie. A keďže vtedy bol veľký boom len západných jazykov, ja som sa rozhodla, že budeme sa učiť aj tieto jazyky a že sa budeme učiť mimo iného aj teda predovšetkým ruský jazyk. Jednak tiež ma k tomu viedlo to, že jeden z mojich aprobačných predmetov, ktorý som vyštudovala, bola ruština. Že som mala a mám blízky vzťah k ruskej kultúre, umeniu, krajine ako takej. A vlastne mnoho absolventov a tí, ktorí tu odštudovali už mnohokrát, tento jazyk aj skutočne využili, potrebovali a nie je im vzdialené poznanie a vedomosti aj z tejto krajiny. Krajina je dnes iná. Ja keď som bola nedávno v Moskve, tak som Moskvu nepoznala. Je to úžasná krajina, veľmi mi pomohlo aj to, že som nemusela sa dohovárať s priateľmi a známymi v Moskve nejakým iným jazykom, ale mohla som sa dohovárať po rusky. A vy máte tú výhodu, že sa ju môžete učiť priamo na škole a pod vedením výborných naozaj učiteľiek, profesoriek, ktoré vás naozaj, a to predpokladáme, teraz uvidíme, veľa naučili. Takže ja sa teším, že vás vidím v takom hojnom počte a verím, že mnohí naozaj sa ju učíte tú ruštinu. Tak ako aj iné jazyky, s vôľou a tak, aby ste naozaj ju v budúcnosti mohli zúžitkovať a využiť. Takže...